Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 18. Ako pomenovať racionálne vzorce tiolov. Tiolová skupina SH sa nachádza v tabuľke B. To znamená, že pokiaľ derivát uhľovodíka obsahuje z tabuľky B iba SH skupinu, vyjadrí sa ako prípona tiol. Predponom sulfanyl sa vyjadrí iba v molekulách takých derivátov uhľovodíkov, v ktorých sa okrem tiolovej skupiny nachádza aj taká charakteristická skupina z tabuľky B, ktorá je umiestnená nad tiolmi. Môže ísť o charakteristickú skupinu alkoholov a fenolov, ketónov, aldehydov alebo karboxylových kyselín. Pretože je SH skupina uvedená v tabuľke B, pri číslovaní atómov uhlíka hlavného reťazca má prednosť pred násobnými väzbami. Príklad číslo 1. Vo vzorci derivátu uhľovodíka máme naviazanú jednu SH skupinu na uhľovodíkový reťazec. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci očíslujeme tak, aby sme pre substituent dostali čo možno najnižší lokant. Takže správne číslovanie je zľava doprava, pretože takto pre SH skupinu vychádza lokant 3. Keby sme číslovali sprava doľava, dostali by sme pre SH skupinu lokant 4, preto tento smer číslovania by nebol správny. V molekule derivátu je prítomná iba táto jedna SH skupina, preto sa vyjadrí príponou a je to prípona tiol. Názov derivátu vytvoríme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže hlavný uhľovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby, takže jeho názov bude hexán a za názov tohto základného hydridu pripíšeme príponu tiol s lokantom 3. Správny názov tejto molekuly je hexán 3-tiol. Príklad číslo 2. Na uhľovodíkový reťazec máme naviazané dve SH skupiny. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci musíme číslovať tak, aby sme pre tieto SH skupiny dostali čo najnižšie možné lokanty. Pri číslovaní zľava doprava by sme mali lokanty 3 a 5, ale pri číslovaní sprava doľava dostaneme lokanty 2 a 4. To znamená, že správny smer číslovania je sprava doľava. Keďže máme dve rovnaké charakteristické skupiny, musíme ich počet vyjadriť násobnou predponou di. Preto pred príponu tiol pridáme predponu di. Názov celej molekuly zostavíme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže uhľovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby, takže jeho názov bude hexán, a za ním nasledujú lokanty, ktoré určujú polohy SH skupín, čiže 2, 4, a za tieto lokanty uvedieme príponu, ktorá nás informuje o tom, že v tejto molekule sú prítomné dve SH skupiny, čiže ditiol. Celý názov tohto derivátu uhľovodíka je teda hexán 2,4-ditiol. Príklad číslo 3. Na uhľovodíkový reťazec máme naviazanú jednu SH skupinu a zároveň je v hlavnom reťazci prítomná aj dvojitá väzba. Tiolová SH skupina je zaradená do tabuľky B a preto táto funkčná skupina má pri číslovaní prednosť pred násobnou väzbou. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci teda budeme číslovať tak, aby sme pre SH skupinu dostali čo možno najnižší lokant. Pri číslovaní zľava doprava dostaneme lokant 3 a pri číslovaní sprava doľava by sme dostali lokant 4. Takže jediný správny smer číslovania je zľava doprava. Názov celej molekuly zostavíme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže uhľovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, kde za 5. atómom uhlíka je dvojitá väzba. Takže názov základného hydridu bude hex 5N a za ním uvedieme príponu tiol aj s lokantom 3, pretože SH skupina je naviazaná na 3. atóm uhlíka
Celý názov tohto derivátu uhlovodíka je teda hex 5N 3-tiol. Príklad číslo 4. Na uhlovodíkový reťazec máme naviazanú jednu SH skupinu a zároveň sú v hlavnom reťazci prítomné dve dvojité väzby. Tiolová SH skupina je zaradená do tabuľky B, čo znamená, že táto funkčná skupina má pri číslovaní prednosť pred násobnými väzbami. Preto budeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci číslovať tak, aby sme pre SH skupinu dostali čo možno najnižší lokant. Pri číslovaní zľava doprava dostaneme lokant 2 a pri číslovaní sprava doľava by sme dostali lokant 5. To znamená, že jediný správny smer číslovania je zľava doprava. Prítomnosť tiolovej skupiny vyjadríme príponou tiol aj s príslušným lokantom. Najskôr však nazveme základný hydrid, čiže uhlovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, takže základ názvu bude hex. Za 3. a 5. atómom uhlíka sú dvojité väzby, takže základný hydrid má názov hexa 3,5-dién. Všimnite si, že za hex sme dopísali hlásku A. Toto A dopisujeme za základ názvu uhlovodíkového reťazca vždy, keď sú v ňom prítomné dve alebo viac násobných väzieb rovnakej násobnosti. Čiže keď v ňom máme dve dvojité, dve trojité, alebo tri dvojité, tri trojité väzby a podobne. Toto je v súlade s pravidlami názvoslovia nenasýtených uhlovodíkov. Až keď máme vytvorený úplný názov hlavného reťazca, nakoniec uvedieme príponu tiol s príslušným lokantom. V tomto prípade je to lokant 2. Takže celý názov tohto derivátu uhlovodíka je hexa 3,5-dién 2-tiol. Príklad číslo 5. V deriváte uhlovodíka je základný hydrid cyklus. Všimnite si, že budeme používať zjednodušený tvar cyklu, ako sme to používali aj v prípade cyklických uhlovodíkov, aj keď hovoríme o racionálnych vzorcoch. Základný hydrid v našom prípade nazveme cyklohexán, pretože obsahuje ten cyklus 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby, a pripojíme za názov tohto cyklu príponu tiol, keďže na cyklus je naviazaný iba jeden substituent, a to skupina SH. Pretože sú v cykle iba jednoduché väzby a na cyklus je naviazaný iba jeden substituent, tento má lokant 1 a ten sa v názve derivátu neuvádza. Preto je správny názov derivátu cyklohexántiol, a to bez lokantu. Teda nepíšeme cyklohexán 1-tiol, ale iba cyklohexántiol. Príklad číslo 6. Znovu máme SH skupinu naviazanú na uhlovodíkový cyklus, teraz však máme v cykle medzi atómami uhlíka aj násobnú väzbu. SH skupina má prednosť pred násobnými väzbami, pretože je to charakteristická skupina z tabuľky B. Takže pri číslovaní atómov uhlíka v cykle postupujeme tak, že atóm uhlíka, na ktorom je naviazaná SH skupina, označíme ako uhlík číslo 1. A cyklus budeme číslovať takým smerom, aby sme podľa možností aj pre násobnú väzbu dostali nižší lokant. V našom prípade to znamená, že musíme číslovať proti smeru hodinových ručičiek a tak pre dvojitú väzbu dostaneme lokant 2. Názov tohto derivátu uhlovodíka zostavíme tak, že najskôr nazveme uhlovodíkový zvyšok, teda základný hydrid, a to je cyklohex 2N, a pripojíme k tomu príponu tiol, ktorá vyjadruje prítomnosť SH skupiny aj s jeho lokantom 1. Správny názov zlúčeniny je cyklohex 2N 1-tiol.
Príklad číslo 7. Tiolovú SH skupinu máme naviazanú na aromatickom benzénovom jadre. V názve sa vyjadrí príponov tiol. Keďže je iba jeden substituent na benzénovom jadre, tak pre SH skupinu prislúcha lokant 1, ktorý sa však v názve neuvádza. Takže správny názov tejto zlúčeniny je benzéntiol. Príklad číslo 8. Na benzénovom jadre máme dve SH skupiny. Ako náhle máme na benzénovom jadre viac ako jeden substituent, v názve musíme uviesť aj ich lokanty. Atómy uhlíka v benzénovom jadre budeme číslovať tak, aby sme pre dané substituenty, v tomto prípade pre tie dve tiolové skupiny, dostali čo možno najnižšie lokanty. Takže správne číslovanie v našom prípade bude také, kedy pre SH skupiny priradíme lokanty 1 a 3. Pretože máme dve rovnaké SH skupiny v molekule a nie iba jednu, nestačí uviesť príponu tiol, ale namiesto nej musíme uviesť príponu ditiol, čiže vyjadriť aj to, že máme dve rovnaké skupiny. Správny názov celej zlúčeniny teda bude benzén 1,3-ditiol.